Je tu ďalší časť série Rondo Quiz. Mám iba dva životy, iba jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Bude to, tipujem, kratšie video. Hlavné mesto Chorvátska, Záhreb. Vyložite šifru, koho je treba kontaktovať. Riaditeľa, hľadače. Správce. Narušen správce. Kolagen je bielkovina kosti a hrubého tkiva. Čo bude miesto otáznika, sa to napojí sem. Takže potrebujeme takéto dve na kraji. To je i tu. A medzi nimi je svetla. Do hlavy prichádza trojka a šeska. A potom tam budú keď to otočím. Svetlá. Dve svetlá vedľa seba budú. A to je oproti tomu. No takému svetlejšie. Keď to otočím. Toto. By mohlo byť ten vrch, potom dve svetle, toto. Len takéto dve tmavé sa mi tu nezdajú byť. Aj keď to všelijako otočím. Toto sa tmavé, do tmavé sú. Tak do štvorca. A jedno, tak toto by šlo, aj toto by šlo. Jednotka, dvojka, trojka, šeska. Ďaká tým tmavým. A medzi tými tmavé má byť v rohu. Takže zostáva dvojka, trojka, šeska. Keď to otočím takto. Aby to bola tá šeska. Tam šeska. Nie. Ja som to jednotka. Keď to otočím. Pasovalo by. Ja si to treba predstaviť. Ja som si to predstavil zle. Bol som lenivý. Púšť majú Sečura, Patagónska. Existuje Patagónska púšť? Existuje. Najpoužívanejšie písmo latinské je Samo, Tránsky kopec. India, Anglicko alebo Veľká Británia. Korica v Česku známa. Nepoším. Nerýmovaný silabotonický jambický verš. Blank vers. Blank vers. Typujem, že čaj. Nie? Pivo. Koniec. Pri pive sme skončili.